Čaute ľudia, dneska vás vítam v priešnom novom videu a dneska už konečne budeme natáčať nejaký môj prvý recept. Dneska je to jablková výživa, takže budeme potrebovať jablká, kyselinu citrónovú, škoricu a vanilkový cukor. Takže ošúpame jablká a nakrájame ich na menšie kúsky. Jablká si umieme, dáme do väčšieho hrnca. Primiešame za štipku kyseliny citrónovej, vanilkový cukor, škoricu alebo jeden škoricový cukor. Dáme na mierny oheň a pomaly miešame, aby sa nepripálili. Keď sa jablká pustia, môžeme ich rozmixovať a plníme do malých pohárikov. Poháriky zavrieme vrchnákom a dáme do hrnca s vodou sterilizovaná 5 minút. Vychladnuté poháriky povyberáme z hrnca, poutierame, nalepíme štítok, to znamená, že čo je to a rok, keď sa to vyrobilo, a dáme do poličky. Malá poznámočka, keď bola výživa málo sladká, pridajte cukor. Prajeme vám dobrú chuť. A tu máme zábery.